Zdravím vás, kryptoinvestori, na mojom videu, na mojom kanále Kryptonvest. Som veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu to bude len taký krátky zopár dôležitých správ, ktoré si myslím, a potom sa chcem ešte vyjadriť k nejakým veciam, ktoré mi boli celkovo napísané mimo môjho kanálu, čiže k tým by som sa chcel vyjadriť, ale myslím si, že je to veľmi dôležité video pre všetkých z vás. Čiže poďme sa najprv klasicky pozrieť na market, čo sa týka marketu. Market nám je nad hodnotou 1,7 bilióna dolárov, BTC dominancia 58,9%. Gwei sú teraz na nižších hodnotách, čiže teraz sa možno oplatí robiť nejaké transakcie alebo uzavrieť nejaké smart kontrakty, ktoré ste chceli uzavrieť alebo teda otvoriť. Čo sa týka najväčších víťazov dneška, tak tu máme Polygon, Ampleford, alebo teda Amp, Pandiex, Kusama, Avalanche, Ravencoin, Bitmax token a tak ďalej a tak ďalej. A čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Chili's, NEM, Decentraland, Enginecoin, Flow, Tezos a tak ďalej a tak ďalej. Celkovo žiadny signifikantný lúzry, hej, keď si pozrieme, alebo keď sa pozriete na to, že Chili's prakticky spravil 286%, alebo včera ukazovalo to 400%, čiže taký ten retrace je úplne, ale že úplne normálny. NEM má mať nejaký airdrop, čiže 12. zatiaľ teda to vôbec nefunguje, alebo teda ich to neťahá smerom hore, čiže preto som vám aj hovoril, že ja nebudem kupovať NEM, skrz toho, že celkovo ma nie príliš zaujíma tento projekt, a skrz nejakého airdropu proste nebudem nutne kupovať nejaký token na to, aby som získal token v budúcnosti, ktorý ani neviem, čo bude robiť a že či bude vôbec taký dobrý, ako sa o ňom rozprávalo. Čiže preto som aj hovoril, dávajte si bacha na takéto hoc aké airdropy, hoc aké veci. Viem, že týchto vecí prichádza strašne veľa na market a viem, že veľa z vás by chcelo mať nejaký airdrop, ale musíte sa pozrieť aj na to, že zainvestujete do nejakého coinu, ktorý môže spraviť presne toto. Čiže asi toľko k tomu, treba si dávať bacha a hlavne treba investovať do tých lepších projektov, ktorí majú nejaký význam. Dobre, poďme teda na chart. Čo sa týka chartu, chart vyzerá úplne, že vynikajúco, a ja som dostával, alebo teda dostal som včera po livestreame nejaké hejty ohľadom toho, že by som si mal pripravovať livestream lepšie, že by to nemalo byť o hocičom a nemalo by to byť bez prípravy. Moje livestreamy sú venované čisto a čisto komunite. Nemám žiadne, ani sa nehodlám zatiaľ robiť žiadne rozhovory. Ak ma niekto pozve, som rád, ale ja nebudem si pozývať hosťov skrz toho, že na to máme už vyčlenenú, mám taký pocit, že krypto komunitu. Ja sa chcem povenovať vám, chartu priamo naživo, bez nejakej prípravy, proste riešim veľa vecí, čomu chápem, k tomu sa vyjadrím, čomu nechápem, to si poviem, že si naštudujem a pozriem sa na tie veci, ak sú to zaujímavé veci. Čiže takto to robím ja a dostával som aj hejty na to, že moja stratégia je čisto celé zle, že takto jednoducho nemôžeš riešiť, alebo takéto indikátory nebudú nikdy fungovať. Mne to funguje celkovo už dlhšie a som veľmi rád, že dnes som práve postoval, aj včera som dosť postoval na Twitter, a som veľmi rád, že sa objavujú aj takíto ľudia, možno nováčikovia, alebo možno tí, čo zatiaľ ešte netradujú tak úplne bláznivo, ako možno nejakí profesionáli, ale toto je veľmi, veľmi pekné, čo som chcel, alebo čo chcem, aby ľudia mali od môjho Twitteru, a to nie je nejaká predikcia na ten vstup marketu, ale to, že vás to niečo naučí a začnete chápať tomu marketu a konečne začnete vstupovať do tradu, keďže sa netreba toho báť, a hlavne vstupy pri nejakých bodoch, ktoré majú fakt, že zmysel. Čiže tí, čo ste neboli na mojom livestreame, včera som to rozoberal live, keď sme stúpali prakticky hore na tú hodnotu 54 500 dolárov. Stala sa nám taká vec, že prakticky sme prerazili tento daný time frame, alebo túto 55 000, vyleteli sme na hodnotu 55 800, skoro 56 000 a zaznamenali sme dump, alebo teda dumpli sme na hodnoty 53 000 dolárov. Preto som vám aj hovoril a preto stále aj rozprávam na tých livestreamoch, a tam sa naučíte podľa mňa aspoň v zo pár minútach nejaké tie extra veci, tak som vám presne rozprával, že treba sa pozerať na tie väčšie time frame skrz toho, že oni majú oveľa väčšiu dôležitosť než tie menšie timeframy. Čiže tu na krásne na dvojhodinu, keď sme to mohli vidieť, alebo teda mohli ste si všimnúť, že sme prakticky včera vystúpili nad hodnotu tej 58 tisícky, ale zavrali sme sviečku presne pod tou rezistenciou a následný dump na tie hodnoty, ktoré som zaznačoval prakticky včera. Čiže úplne vynikajúci trade. Ja som ho aj využil, ja som prakticky po livestreame rovno vstúpil niečo pri tejto pozícii,
keď sme začali robiť taký menší breakout, aj keď som si bol vedomý toho, že tu na je táto línia. Vystúpali sme na hodnotu nejakých 55 000 dolárov, 50 niečo to bolo a ja som si posúval stopku na 8% skrz do plusu, skrz toho, že išiel som spať a nie rád nechávam takto market v strate, hej, keďže nechcel som mať minus 10, ale skôr aspoň nejaký plus, ak by sa niečo zvrátilo a zobudil som sa presne do toho, že sme dumpli. A úplne vynikajúca vec, ja už som ináč v ďalšom longu, hej, neinformoval som o tom, dal som na to prakticky len tweet, skrz toho, že tu nás ste to mohli kompletne všetci vychytať práve na tejto sviečke, ktorú tu navidíte, keď sme sa nádherne odrážali, alebo začali sme sa odrážať zase od tých EMA, to je presne to, čo som rozprával na livestreame, že tu máme tieto EMA na dvojhodinovke a na štvorhodinovke, ktoré nás môžu ťahať smerom hore, čiže ja som nastúpil okamžite, keď som sa zobudil a zanalizoval som graf, následne som nastúpil do tradu a zatiaľ som v trade, už mám posunutú prakticky stopku na plus 10%, čiže to je presne ten taký trading, ktorý by ste si vy mali zvoliť a zvoliť si vlastnú stratégiu, aby ste nemuseli čakať na niekoho, kto vám dá nejaký signál. Preto ja som veľmi, ale že veľmi rád z toho daného tweetu a tí, čo mi rozprávate, že to nefunguje, mne osobne to funguje a ja som veľmi rád, že to hlavne teda funguje, alebo teda nejakí nováčikovia v tom vidia nejaký zmysel v tom tradingu. Čiže myslím si, že je to len dobré prísť nejakou ľahšou stratégiou, ktorá proste nezabije totálne nováčikov, aj keď to už nevyzerá takto, že veľmi pozitívne a najľahšie, ale tak v pohode. Dobre. Čo sa týka ďalšieho ťahu na bránku Bitcoinu, tak proste, ak začneme zatvárať tú dvojhodinovku, zatiaľ sme teda nad tou líniou 55 000. Ak začneme zatvárať, alebo zatvoríme túto sviečku, čo končí prakticky o hodinu 43 minút, ak ju zatvoríme práve nad touto hodnotou, ďalšia sa otvorí nad 55 000, ideme proste hore, ďalší level je zhruba nejaká, tam, kde by sme sa mohli trošička zastaviť, je 56 500, potom 58 000 a vyššie, čiže to sú také tie hodnoty, ktoré by ste mali sledovať a presne som vám aj hovoril, že ten support a rezistencia je extrémne, ale že extrémne dôležitá a veľmi vynikajúca vec, ktorú by ste sa mali teda naučiť a získať do oka, čiže zatiaľ fakt, že chart vyzerá úplne vynikajúco, na 4 hodinovke sa zatiaľ nezatvárame nad tou hodnotou 55 000, ale celkovo ten ťah na bránku je dosť zjavný, ale 4 hodinovka nevyzerá, že by vôbec, ale že vôbec chcela dumpnúť tento daný market. Skôr dvojhodinovka vyzerá pozitívne, keďže tu máme signál, aj keď nie v takých príjemných hodnotách, ja tento signál tu na nemám príliš rád, je lepšie, ak dostaneme signál nad touto hodnotou, alebo v stredných hodnotách, čiže možno príde nejaká, možno sa ten market ešte stiahne trošička nižšie, zhruba možno na nejakých 54 000 dolárov a potom následný ťah by mal ísť teda vyššie a vyššie, ak sa teda dvojhodinovka zatvorí presne na touto hodnotou a ďalšia sa začne otvárať na touto hodnotou. Čiže toto je taký ten trading. Dobre, a teraz poďme na nejaké zaujímavé správy. Má prísť nový report, alebo teda prišiel nový report CPI, data, ktorí naznačujú infláciu, alebo teda rozprávajú o inflácii, rozprávajú o treasury bond, ktorí sú v Amerike. A práve treasury bond, dlhodobé 10-ročné treasury bond, tie zažívali plusové hodnoty a preto možno to stiahovalo aj trošička market. Tu nás sú dáta a ja sa nechcem zameriavať práve na ten treasury yield, že či teda to potopilo market a že či teda to bude stiahovať ďalej Bitcoin nižšie, ale celkovo je to dosť čudné, hlavne keď sa pozriete na to, že ekonomika, každá jedna ekonomika je úplne v prdeli. Hej. Európska únia má pozatvárané, alebo teda veľa krajín má pozatvárané stále prevádzky, tá ekonomika nefunguje tak, ako by mala, celkovo rôzne firmy nefungujú tak, ako by mali, to isté je v Amerike, proste sú tam veľa podnikov zatvorených už rok, už vyše rok máme proste problém, každý jeden štát, každý jedna krajina má problém so svojou ekonomikou a práve tie US Treasury yield a celkovo tie CPI dáta nám ukazujú to, že proste tej ekonomiky
ekonomike sa darí aspoň teda navonok, čož mi nedáva zmysel, ako sa môže dariť ekonomike, keď všetko je pozatvárané. Čiže myslím si, že je to hlavne skrz toho stimulu, a ktorý prichádza do systému, plus to, že Amerika si povedala, že zvýši svoju infláciu nad 2%. Zatiaľ teda podľa Bloombergu je to zhruba niečo okolo tých 1,7% a podľa The Federal Reserve Treasury, tak tí rozprávajú, že sú zatiaľ na 1,5%, aj keď viacerí odborníci, a keď chcete, tak si pozrite rôznych ekonomov, aj napríklad známe populárne mená na YouTube, alebo teda keď si dáte americká inflácia, skutočná americká inflácia, tak vám nájde kopec takých tých väčších kanálov, ktorí o tom rozprávajú, že sú oveľa, oveľa vyššie než nad hodnotou 2%, skôr to počítajú okolo tých 5%. Toto bude mať celkovo negatívny dopad, aspoň si teda myslím, na americkú ekonomiku z dlhodobého hľadiska. Takisto história sa bude opakovať tak ako doteraz, hej, že prakticky americký dolár strácal nákupnú silu a tým pádom sa môžeme pozerať na to, že Bitcoin pôjde to the moon. Čiže neviem, či to the moon, ale je to úplne jedno, ja vidím v tom veľký zmysel, aby som investoval do niečoho, čo má, čo sa nevyrába len tak zo vzduchu, aj keď veľa ľudí, čo sa nechápu kryptu alebo čo nie sú teda v krypte, tak rozprávajú, že práve naše kryptopeniaze sú vytvorené zo vzduchu, aj keď žiadny Bitcoin sa nevyťaží bez minerov, ktorí si musia nakúpiť nejakú techniku, musia zapojiť to do prúdu, napojí to na sieť, starať sa o to, a takto vyrábajú kvázi, alebo teda ťažia tie dané tokeny. A krivku, ktorú by som vám chcel ukázať, je taká známa krivka, a to je hlavne teda inflácia a treasury yield, ktorý proste stále len a len rastie. A tu nás si môžete, alebo teda preložil som tento článok alebo tento post, aby to bolo teda ľahšie pre všetkých. Inflácia. Keďže tento výraz sa vždy používal všade a najmä v tejto krajine, čiže konkrétne v Amerike, znamená zvyšovať množstvo peňazí a bankoviek v obehu a množstvo bankových vkladov podliehajúcich kontrole. Čiže to zvyšovanie tých množstiev bankoviek nikdy sa nezastaví. A pozrite sa na tú úplne šialenú krivku. Toto je M1 Money Stock, čiže to sú peniaze, ktoré sa nalievajú bilióny a bilióny dolárov. A pozrite sa, že na náš chart sa hovorí, že ideme to the moon a že je to príliš nezdravé. Pozrite sa, ako je toto nezdravé. Ako to, čo to spôsobí, ak proste ekonomika, alebo ak ten americký dolár stratí ten svoj význam, aký má zatiaľ teda vo svete. Čo sa všetko môže stať? Ľudia sa budú obracať na zlato, na krypto, na hoc čo iné, len proste budú odchádzať z peňazí. A toto nevyzerá lepšie ani v Európskej únii. Čiže práve kvôli takýmto chartom a vďaka tomu, že ja mám kontrolu pod svojimi vlastnými peniazmi, keď mám zainvestované do Bitcoinu a do kryptomien, než keď to dávať prakticky, alebo teda nechávať svoje fiat peniaze v banke, kde to stráca garantovanie peniaze, plus platíte kopec peňazí za vedenie účtu. Čiže to sú také no-brainer pre mňa, prečo investovať do kryptosveta. Dobre, poďme teda na ďalšie správy, trošičku iné správy, a to sú, že Coinbase Pro zalistovala Matic, Sushi a Scale. Scale ma strašne prekvapilo skrz toho, že vôbec sa o tom nerozprávalo, nikto o tom nerozprával, a zrazu ich zaradili na Coinbase Pro. Čiže krásny, nádherný push, 8,46 až 80% zažili práve tieto coiny. Neviem, že kvôli čomu takto to spravili, hej, bez nejakej informácie. Prakticky Coinbase sa rozhodla, že bude listovať viacero coinov, alebo že teda chce zalistovať viacero coinov, no vôbec mám taký pocit, že o Scale sa nikdy nerozprávalo, o Maticu mám taký pocit, že tiež príliš veľká reč nebola, a Sushi mali niekde v tých svojich tabuľkách. Čiže dosť taký prekvapivý krok práve od Coinbase, úplné šialenstvo, hej, sa spustilo hlavne teda na Scale. Tí, čo máte Scale Network, tak už viete, prečo vám skoro teda 80% stúpla cena tých daných coinov. Dobre, poďme teda, ešte tu na je celkom zaujímavý článok ohľadom toho zalistovania Sushi a kvôli čomu takto Sushi raste. Celkovo Sushi mal zo pár zaujímavých partnerstiev, spolupráca, celkovo rozvíjajú sa na viaceré siete, čo je pozitívne.
pozitívna vec. Dobre, ako som vás informoval v livestreame, v mojich správach, alebo teda dennodenných správach, som rozprával o tom, že bude kopec spoločností, ktorí sa rozhodnú investovať buď priamo do Bitcoinu, alebo cez rôzne iné spoločnosti, že to bude ich zámer, ale je úplne jedno, aká, ktorá spoločnosť, proste ona si nájde svoj priestor na to, aby zainvestovala aspoň nejaké peniažky do kryptosektoru, alebo do kryptosféry, alebo do krypto niečoho. A prichádza aj JP Morgan, ktorý ponúka klientom takéto nové balíky, ktoré vytvoril. Tento balík obsahuje 11 spoločností, ktoré zainvestovali do kryptomien a uvidíme, ako sa im teda bude dariť. Toto sú už také podľa mňa hlúposti, takéto motanice. Skôr si myslím, že tí investori, a teda ak ma niekto počúva, ktorý je investor, ak špekulujete nad tým, že zainvestovať cez nejakú spoločnosť do niečoho, do nejakého balíka, vyskúšajte si tento krypto sektor s malými peniazmi, zistíte, ako to funguje a zistíte, že vlastnenie privátnych kľúčov, transakcie, ako to všetko tu na funguje, nie je až taká obrovská katastrofa, ako si to veľa ľudí myslí, len proste treba vstúpiť do tohto sektoru. Dobre, a poďme teda na jednu z tých najdôležitejších vecí, a to je práve Twitter. Twitter sa rozhodol, že bude banovať niektorých používateľov a hlavne teda krypto používateľov. Viacero účtov zaznamenalo ban, alebo teda boli stiahnuté ich stránky, a to napríklad konkrétne aj Willy Wu a Plán B. Úplne šialenstvo, čo sa stalo týmto týpkom. Plán B napísal, alebo teda Plán B a Willy Wu už majú potvrdený účet, alebo teda sa im vrátil ten účet, no zase stále viac a viac tých krypto influencerov, ktorí tu boli, napríklad The Crypto Dog, veľmi populárne meno, MM Crypto, hej, mám taký pocit, že jeden z tých takých najväčších, najšialenejších youtuberov, ktorý tu je, ktorý robí obrovské trady a ich aj ukazuje. VSB Chairman, to sú presne tí z Redditu, čo vypumpovali tie akcie. Čiže úplne bláznostvo, a preto vám aj stále hovorím, že nesledujte ma len na Twitteri. Mám takisto aj Patreon. Ten Patreon je otvorený pre všetkých, dávam tam niektoré tiež posty a je to hlavne taká brána medzi mnou a vami, ak sa niečo stane. Mne YouTube zbanoval už dve kanály, toto je môj tretí kanál, mám kanál takisto aj na Library, som takisto aj na Twitteri, budem sa hľadať, budem sa snažiť nájsť aj nejaké iné miesto, to, aby som mal rezervu voči Twitteru, ale proste mali by ste, ak teda vás bavia moje videá a tie informácie pokladáte za dôležité, mali by ste vedieť o mojich rezervách minimálne skrz toho, že ak sa niečo stane, aby som vás vedel potom nejako kontaktovať, že čo sa vlastne deje, keďže prakticky, keď sa stratím z YouTube, veľa ľudí si potom myslelo rok a pol, že som prestal so svojím kontentom a ja som neprestal ani na jeden deň. Čiže je to veľká dôležitá. To neviem, že kvôli čomu dostali suspension, hej, kvôli akej veci, ale prakticky to je stále tá istá rozprávka, čo píše aj YouTube, aj Twitter, aj každý, proste boli ste podozriví z nejakých porušení pravidiel, hej, ohľadom Twitteru, a to isté píše stále aj YouTube. Čiže takýmto veciam sa proste nikdy nevyhneme a preto treba mať nejaké rezervy. A jedna z tých takých úplne, že posledných správ, ako vie, viete, Dodo platforma bola hacknutá a bolo im odsúdený vďaka flash loanu $3.8 milióna. Určite to zaznamenalo obrovský hit pre Dodo token. Viem, že veľa z vás farmuje, viem, že veľa z vás rozhadzuje peniaze kade tade. Je to úplne v poriadku, ak riskujete, alebo teda chodíte do farmingu a celkovo do takých tých novších tokenov a skúšate rôzne platformy, ak to investujete, alebo teda ak tá suma tvorí veľmi malé percento vášho portfólia. To isté by malo byť aj pre tradingu, aby ten váš trading účet a takisto aj farming účet alebo tie také testy, skúšky na takýchto nových platformách vám tvorili fakt, že len minimum vašej investície, to dlhodobé portfólio by malo byť najväčšie. A tu na je ďalší dôvod. Hej, Dodo, veľmi známy, veľmi hypovaný projekt, a pozrite sa, takéto veci sa môžu proste udiať a budú sa diať aj naďalej.
na takýchto platformách, hej, aj keď to možno nie je konkrétne čisto ich chyba, ale tak malý proste exploit, hej, čiže našiel sa tam nejaký exploit a vďaka tomuto exploitu bol hacker a mohol teda hacker odsúdiť až 3,8 milióna dolárov, aj keď že vraj sa im podarilo teda získať naspäť 1,9 milióna dolárov, ale uvidíme, že či to teda skončilo alebo nie, ale celkovo tento mesiac, a to je, z toho sme ešte len v začiatkoch tohto mesiaca, tak týchto exploitov a hackov bolo príliš veľa. Dobre, ja týmto sa vám chcem poďakovať za moju, za vašu priazeň, pardon. Tí, čo ma chcete podporiť na Patreone alebo hoc ako, linky mám v deskripcii, aby ste teda o nich vedeli, a hlavne, ak nemáte čo robiť s kryptomenami, ak sa vám podaral nejaký trade, CryptoDonate tiež prijímam. Zatiaľ, čo sa týka livestreamov, to nebudem robiť skrz toho, že tam je vstupná brána Coinbase a ja a Coinbase nie som veľký kamarát, čiže prídem určite ešte s nejakými novinkami a správami na rôzne coiny, môžete sa na to ešte tešiť, čiže vidíme sa ešte v ďalšom videu, ja vám zatiaľ prajem pekný deň, čaute.